Čaute, zdraví vás Jaro. Došla na mňa otázka, že čo robiť v priebehu dlhodobého postu. Bavíme sa o 48 hodinách a viacej. Za mňa 3 najdôležitejšie veci. Určite musíte byť adaptovaní minimálne na to, že vaše telo využíva ako zdroj energie tuky. Druhá vec je určite doplňať elektrolyty. Bez toho by som ja do toho nešiel. Pre telo sú to veľmi dôležité veci a ako auto bez baterky. Potrebujete elektrolyty pri tom dlhodobom poste. Čo sa týka tretej veci, to je zase taká vychytávka a to sú za mňa BHB ketóny, ktoré vám dokážu uľahčiť tento pôst, respektíve priebeh tohoto pôstu, bez toho, aby ste cítili hlad, aby ste sa cítili unavení a tak ďalej. Ale aj tie elektrolyty si samozrejme urobia tú hlavnú dôležitú úlohu, aby ste mali dostatok energie. A ak si to chcete úplne zjednodušiť, tak za mňa PHB plus elektrolyty 2 v 1 a ste závodov úplne bez problémov, čo sa týka dlhodobého pôstu a môžete ťažiť všetky benefity dlhodobého pôstu.